Love is in the air. Blíži sa Valentín, takže dneska si dáme nejaké filmové tipy na filmový večer na Valentína, či už ste single alebo zadaný. About Time, nejaký film pre mileniálov. Pre Gen Z tu máme Anyone But You so Sydney Sweeney a Glennom Powellom. Pre náročných filmových kritikov tu máme Past Lives. Samozrejme, že nemôžeme zabudnúť ani na klasiku 10 Things I Hate About You, skvelý film na Valentína. Ale taktiež aj indie movie The Worst Person in the World, Challengers z roku 2024 a neskutočný La La Land. K tomu vám pridám ešte dve honorable mentions, a to je kultová klasika The Notting Hill alebo slasher, horror movie, horror comedy Hearty Eyes. Celú epizódu si môžete vypočuť na Spotify alebo na YouTube, no a samozrejme mi dajte vedieť, aké filmy si pozrite v tento večer vy.